Poznáš tú známu vetu. Uvedomíme si, čo sme mali, až keď to stratíme. Dúfam, že o demokraciu nemusíme prísť a stačí sa iba pozrieť do krajín, ktoré od nej majú na míle ďaleko. Verím, že aj vďaka týmto príbehom ti bude jasné, že demokracia síce nie je dokonalá, ale nič lepšie sme zatiaľ nevymysleli a treba si ju vážiť. Poď sa bližšie pozrieť na krajiny s najprísnejšími režimami sveta spolu s politológom Williamom Ostatníkom. Eritrea je jedno z mála miest na Zemi, kde sa tá história naozaj datuje milióny rokov dozadu, lebo tie ľudské pozostatky, ktoré sa tam našli, tak sú naozaj milióna viac rokov staré. Eritrea bola väčšinu svojej histórie súčasťou iného impéria, to bola Etiópia. Tak ako poznáme Eritreu dnes, tak to je výsledkom talianskej koloniálnej politiky a až porážka, talianská porážka v druhej svetovej vojne viedla k tomu, že administráciu alebo správu nad týmto územím prebrali Briti. A potom OSN rozhodlo, čiže Spojené národy rozhodli o tom, že Eritrea má právo na svoju vlastnú vládu. To ale bohužiaľ neuznala Etiópia a od roku 1961, dlhých 30 rokov až do roku 1991, bohužiaľ, tam prebiehala veľmi krvavá vojna občianska. A potom roku 1991 dochádza k teda formálnemu uznaniu, myslím, že to trvalo 2 roky, čiže 1993 formálne uznanie Eritreji ako teda samostatného štátu. No a na trón, by som povedal, nastúpil človek, ktorý už bol na čele teda toho boja proti Etiópčanom a to je človek, ktorý sa volá Isaias Afwerki, čiže eritrejský prezident dodnes. A ten režim sa v podstate len veľmi málo zmenil od tých 90. rokov. Je to autokratický, až by som povedal totalitný režim. Eritrea je veľmi slabý štát. Ona je vlastne, tam je strašne veľká korupcia. Je to jeden vôbec z najchudobnejších krajín na svete. Takže ono sa nám ťažko hovorí, že totalitný, pretože ak by sme si mali predstaviť, že vlastne je to totalitný funkčný štát, ktorý naozaj ťa ovláda ako občana, tak to vlastne neplatí, pretože je veľmi slabá. Tá Eritrea pozostáva z množstva z etnických skupín, subetnických skupín, veľmi veľkého množstva jazykov. Hej. Čiže vláda nad týmto územím je často, ako keby by som povedal, kmeňová. No tým, že tam nefungujú naozaj nejaké funkčné inštitúcie, že keď sa rozprávame, ako som povedal, že v niektorých totalitných štátoch je veľmi funkčná polícia alebo sú nejaké spravodajské zložky, tak to pri Eritreji úplne neplatí. Čiže na konci dňa si myslím, že to je primárne veľmi hrubé násilie, ktoré sa používa na to, aby sme demonštrovali silu, že áno, toto je proste, tu vládne niekto s Kalašníkovom, niekto proste s puškou útočnou AK-47, ktorý ju drží v rukách a ja ju nemám. V Eritreji sa ani nehrajú na voľby. Niektoré totalitné režimy alebo autokracie sa ako majú pro forma voľby, tak v Eritreji ani nie je možnosť ísť voliť. Ani parlament, ani prezidentské voľby sa proste nekonajú. Hej. Predstavujem si to tak, že ten obyvateľ je zvyknutý na nejaký spôsob fungovania. On vie v priemere, že treba, keď je takáto vysoká miera korupcie, no tak ja si niečo vybavím, alebo si niečo nejaký statok, nejakú službu, ktorú ja chcem, ktorú ja potrebujem, si vybavím cez nejakú korupciu. Do takýchto krajín, ak by náhodou niekto naozaj túžil vycestovať, že sa pozrieť, alebo tam, samozrejme iné, keď tam ide niekto, že pracovne charitou alebo tak to je inak ošetrené, ale niekto, kto sa veľmi túži pozrieť do týchto krajín, tak samozrejme odporúčam tú základnú vec a to je ísť s niekým, kto to tam samozrejme pozná a celé to tam ošefuje, pretože ísť tam na vlastnú päsť to v takýchto krajinách nefunguje. Turkmenistan bol dlho súčasťou ruského impéria, potom jednou zo zakladajúcich krajín alebo štátov Sovietskeho zväzu, čiže sa stal Sovietskou socialistickou republikou. Sovietský zväz mal veľmi veľa rôznych politík a fáz od tých 20. rokov. Lenin to bral inak ako Stalin a potom Gorbačov a iný. Ale všeobecne to bolo ako keby jedno sovietské impérium, kde nebolo, že delenie na Turkména a Ukrajinca, ale boli sme všetci vlastne Sovieti, s výnimkou Rusov, ktorí ako keby vždycky boli niečo trošku viac tam. No ale toto sa po rozpade Sovietskeho zväzu mení,
tom roku 1991, keď už tam nebola ani priama kontrola Moskvy nad nimi, si vedeli tú moc ešte viac upevniť. A to bol príklad toho prezidenta Niazova, to bol prvý prezident vlastne nezávislého Turkmenistanu, ktorý nie náhodou je nazývaný v Turkmenistane ako Turkmen Baši, čo znamená v preklade, že otec Turkmenov. No a to nám povie niečo o tom režime, že jednak je veľmi kmeňový a jednak je tiež dynastický, pretože po ňom prišiel Berdy Muhamedov a ten má zase syna, ktorý je tam dodnes. Hej. Ten režim by som povedal, že keby nemal aj niektoré následky také samozrejme represívne, že tá sloboda je obmedzená, či sa rozprávame o internete alebo podobne, že tie informácie, ktoré ten človek môže docieliť, tak až by som povedal, že v niektorých prípadoch je až taká komická alebo absurdná, že ako sa dotýka. Poviem jeden príklad, že hlavné mesto Aškabat, tak z vôle prezidenta došlo k zákazu nebielých aut v tomto meste. Čiže ako jednoducho není možné alebo prípustné, aby niekto vlastnil a pohyboval sa nebielým autom po hlavnom meste. Prezident, či Niazov, alebo ten Berdy Muhamedov, si proste, čo je ich vôľa a čo si zmyslia, no tak to sa bude aj diať. Je to stagnácia svojím spôsobom, minimálne politická určite, pretože tam nedochádza k nejakej možnosti sa aktívne zapojiť do politického života a nejakým spôsobom si treba dať za cieľ, že ja si vybudujem program pre Turkmenistan politický a pôjdem si teraz akože sa snažiť byť zvolený, hej, že tam ako tieto hranice a možnosti sú mimoriadne obmedzené. Ďalej Turkmenistan sedí na jedných z najväčších rezerv zemného plynu na svete. Čiže ten režim sa prejavuje aj tak, to treba povedať, a takých režimov bolo aj viac iných, napríklad v Líbii, Muammara Kadáfiho, že on si ako keby tých obyvateľov snaží kupovať a snaží sa ich udržiavať ako keby spokojných na takej základnej úrovni, aby proste proti tomu neprotestovali alebo sa nezaujímali o veci politické a podobne. Ale minimálne určite vieme o tom, že tých 30 rokov platilo, samostatným Turkmenistanom platilo, že mali zadarmo elektrínu aj vodu. Ja si myslím, že svojím spôsobom to môže byť bezpečnejšia krajina ako tie štáty, ktoré sú slobodné, a to hneď vysvetlím, že ako typy ohrození ako nejaká kriminalita na uliciach alebo pozotmenia, tak si myslím, že v takýchto miestach nehrozí. Diktatúra má 1000 nevýhod a je dobré, že teraz my máme to šťastie nežiť v diktatúre, ale zároveň ako samozrejme tých zopár výhod má, inak by ani možno dlho neprežila, a jedno z nich je, že naozaj tá kontrola toho bežného života teraz v tých mestách, myslím si, že tam je významná aj čistota, je tam veľká starostlivosť o tie treba z verejné priestory a podobne. Alexander Lukašenko je teda prezident Bieloruska, ale ako de facto diktátor, ktorý je významnou figurou a zásadnou figurou pre Bielorusko už posledných tých 30 rokov. On predtým pôsobil v komunistickej strane, čiže on ako má dlhú genézu. Udržiaval samozrejme veľmi dobré vzťahy s Ruskom celý čas, na to Rusko je veľmi silne naviazaný. Ale keď bolo také oteplenie vzťahov, trebárs pred tými 15 rokmi, tak on tiež mal nejakú teraz európsku perspektívu. Po roku 2014 zavádza Západ, Európska únia, Amerika na Rusko veľa sankcií, lebo Rusko anektovalo ukrajinský Krym. A Lukašenko si našiel pozíciu, že on bude pôsobiť ako ten, ktorý bude vlastne obchádzač tých sankcií. Čiže viaceré západné firmy, aj ruské firmy, ktorým sa nehodilo, že tie sankcie fungujú, tak si našli spojenca v Lukašenkovič. Ale potom 2020-2021 pred voľbami a počas volie bieloruských dochádza k zásadnému zlomu, lebo sa formovala, zdá sa, veľmi silná opozícia,
proti Lukašenkovi, ktorá mala potenciál vyhrať teda prezidentské voľby a nahradiť ho. Takže odvtedy funguje, myslím, že veľmi oveľa tvrdší režim, čo sa týka nejakej represie alebo nejakej kontroly toho, ako sa občania organizujú v politických združeniach, zvlášť teda v opozícii, tá je silne monitorovaná a časť jej musela odísť do exilu. Je známy príklad toho Ryanair letu, ktorý bol vlastne násilne prinútený zostúpiť na bieloruské územie, aby oni vlastne z neho vyťahli von úplne ako hrubým spôsobom človeka, ktorý sa angažoval v bieloruskej opozícii. Ten manevrovací priestor pre toho Lukašenka sa už úplne zúžil po tom roku 2022, keď došlo vo februári k invázii Ruska na Ukrajinu, tak síce sa Bielorusko ako oficiálne neangažuje v tejto vojne vojensky, trebárs, tak ono de facto je angažované a stojí na strane Vladimíra Putina. To má malého syna, ktorého bráva, sú známe také fotky, že ten malý syn môže mať teraz, aby som to neprehnal, možno 5-6 rokov, ktorého bráva všade so sebou a väčšinou nosí už teraz armádnu uniformu bielorusku. A to je ako výraz toho, že on sa aj mentálne ten Lukašenko posunul od nejakého takého lídra, ktorý si možno vedel budovať aj nejaké vzťahy na západe a mohol sa nejakým spôsobom akože angažovať a mať nejakú výhliadku aj nejaké spolupráce na západe k tomu, že sa posunul do takého vlastného sveta, kde reálne vidí trebas akože dynastické nástupníctvo opäť raz, miesto toho, aby trebas pripravil to Bielorusko na nejaké prevzatie moci trebas nejakými slobodnými voľbami. Tá príručka, pomyselná príručka pre týchto diktátorov je v podstate akože rovnaká vždycky, že oni si vyberajú len mixáž tých nástrojov, ktoré používajú na kontrolu svojho obyvateľstva, že niekto, kto sa cíti byť ohrozený na moci, no tak môže využívať štátny aparát, tajné služby, koniec koncov aj armádu, ale najmä tajné služby, políciu, spravodajské a iné služby, aby monitoroval a predchádzal a zasahoval, predchádzal nejakému možno nejakému protestu a zasahoval proti tým obyvateľom, ktorí sa nejakým spôsobom snažia angažovať.